Počúvate Index, týždenný podcast denníka ZME o ekonomike, podnikaní a číslach, ktoré nás zaujali. Som Eva Frantová a v tejto epizóde sa spoločne s predsedom Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Jánom Tótom porozprávam o štátnom rozpočte na budúci rok. Pozrieme sa okrem iného aj na to, čo všetko doň vláda dala a či naozaj vzala potrebu šetriť vážne. Najprv však krátko o tom, čo sa v ekonomike doma a zahraničí za posledný týždeň udialo. Poslanci v útorok schválili balík opatrení na konsolidáciu verejných financií, ktorý má v budúcom roku do rozpočtu priniesť viac ako 1,5 miliardy eur. Jeho súčasťou je mimoriadne zdanenie bank, predlženie solidárneho príspevku z ropy, zvýšenie spotrebných daní z alkoholu a tabaku, ale aj zníženie príspevku do druhého dôchodkového piliera či zvýšenie zdravotného odvodu. Americký oceliarský gigant US Steel mení majiteľa. Spoločnosť, do ktorej portfólia patria aj košické oceliarne, získa japonský kolos Nippon Steel Corporation. Ten je štvrtý najväčší výrobca ocele na svete. Košický podnik US Steel, ktorý bol roky investične podfinancovaný, tak má nádej na modernizáciu, ekologickejšiu výrobu a väčšiu šancu, že dokáže konkurovať lacnej čínskej oceli. Viac sa dočítate v texte kolegov Jozefa Riníka a Tomáša Vašutu na webe denníka SME. Zmrazenie cien energií pre domácnosti podľa makroprognózy Národnej banky Slovenska výrazne zníži infláciu v budúcom roku, a to na 2,5 Podporí to reálne príjmy domácností, ktorým zostane viac prostriedkov na spotrebu. V ďalších dvoch rokoch však analytici MBS predpokladajú, že sa ceny energií pre domácnosti priblížia trhovým cenám, čo infláciu opätovne navýši na 4 Zmeniť to ešte môžu plány vlády na ďalšie roky, ktoré však zatiaľ nie sú jasné. Ukrajina dočasne vyškrtla Rakúsku Raiffeisen Bank International zo svojho zoznamu sponzorov vojny. Informoval o tom web Ukrajinská pravda. Ide najmä o symbolický zoznam spoločností, ktoré podnikajú v Rusku aj napriek invázii. Rakúske úrady aj zástupcovia banky samotnej v posledných týždňoch vyvíjali značnú snahu, aby Raiffeisen Bank, najväčšia západná banka pôsobiaca v Rusku, zo zoznamu zmizla. Európska centrálna banka v budúcom roku zníži úrokové sadzby, ale až potom, ako ich ponechá na historickom maxime dostatočne dlho na to, aby zabezpečila pokles inflácie, vyhlásil to člen Rady guvernérov a šéf francúzskej centrálnej banky. Veľká Británia sa chystá zaviesť poplatok za emisie oxidu uhličitého na dovážaný tovar. Do platnosti by malo opatrenie vstúpiť v roku 2027. Zabezpečiť má, že dovoz produktov ako je železo, ocel, hliník alebo cement bude podliehať porovnateľnej uhlíkovej daní ako tovary vyrobené v Británii. Ak práve počúvate tento podcast cestou do firmy, viete, čo to znamená podnikať. V biznis prostredí sa pohybujete už dlho. Viete, že každá vaša proaktivita sa snaží zlepšiť procesy nielen pre seba, ale aj pre vašich zamestnancov. To je jediná cesta, ako priniesť ostatným niečo prospešné. Vy ste človek, profesionál. My sme proklientskí a prinášame vám ponuku služieb pro biznis, aby sme vám uľahčili podnikanie. Spájame to ľudské v nás aj v biznise. Orange. Pár dní do Vianoc a Slovensko opäť rieši rozpočet. Potom, čo úradnícka vláda predložila na jeseň verziu, v ktorej sa príjmy rovnali výdavkom a ktorá bola skôr povinnou jazdou zo zákona ako realitou, kabinet Roberta Fica bleskovou rýchlosťou, teda za menej než dva mesiace, pripravil svoj návrh. Ten pritom, ako tvrdí premiér, zohľadňuje potrebné šetrenie, no zároveň neznižuje sociálny štandard Slovákov. Viacerí ekonómovia s ním však tak úplne nesúhlasia, hlavne pokiaľ ide o šetrenie. Terenie. Aký rozpočet to teda zase máme na stole? Šetrí sa v ňom vôbec a bolo by jeho neschválenie do konca roka naozaj takou katastrofou? Aj o tom dnes predsedom Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Jánom Tóthom. To Pán Toto, nová vláda nastúpila do funkcie niekedy v polovici októbra, máme druhú polovicu decembra. Je možné za takto krátky čas naozaj dobre pripraviť tak dôležitý a v podstate komplikovaný zákon, ako je zákon o štátnom rozpočte? Ako určite je to objektívny faktor, že je to oveľa komplikovanejšie. Možné to je, ale je to komplikované určite. Prejdeme na tie konkrétne čísla. Vláda v rozpočte avizuje deficit, teda rozdiel medzi príjmami a výdavkami vo výške 5,97%, s tým, že na tento rok predpokladá 6,52%. A chváli sa, ako vidíme z tých čísel konsolidáciou, o 0,5%. Už aj tá konsolidácia 0,5 je opakovane kritizovaná, že je nedostatočná vzhľadom na to, v akom stave sa nachádzajú naše verejné financie. V rozpočtovej rade ste ale upozornili na to, že ani tých 0,5 nie je tak celkom pravda. Prečo? Áno, nemyslíme si, že dochádza ku konsolidácii. Myslíme si, že to, ako ministerstvo napočítalo deficit za tento a budúci rok, že spravilo chybu, že určitú položku zaznamenalo aj do roku 2024, to je refundácia energopomoci. A ukazuje sa, že správne by bolo zaratať to len do tohto roku a tým pádom tie správne čísla celkového deficitu by mali byť, že v tomto roku dosiahne 6,1% a v budúcom roku podľa rozpočtu by dosiahlo 6,4%, takže deficit by vzrástol. Prečo sa tá energopomoc má zarátovať iba do tohto roku? V súvisí to s tým, že bolo rozhodnuté, že v rámci programového obdobia eurofondov bývalá vláda dosiahla takúto relatívne nezvyčajnú vec, že dosiahla to, že nám ponúkli prefinancovať čas energopomoci cez eurofondy, ktoré by sme možno inak nevedeli využiť. Toto programné obdobie však končí týmto rokom a tým pádom malo by to byť zaznamenané pre tento rok. A Včera vlastne aj Eurostat spolu so štatickým úradom potvrdili, že toto by mal byť správny postup. Podobnú situáciu sme zaznamenali aj nedávno, kedy sa dalo prefinancovať cez eurofondy aj tzv. kurz-arbeit a to takisto bolo potom zaznamenané tak, ako to tvrdíme my. Takže máme v nedávnej minulosti príklad, ako vlastne účtovne takáto transakcia by mala byť zaznamenaná. Čiže ak sa niečo minie v roku 2023 a my si to potom kompenzujeme z eurofondov, tak to máme kompenzovať ešte v tom roku 2023. Správne to chápem? Malo by to byť zaznamenané v tomto roku, aj keby napríklad hotovosť došla až v budúcom roku. Vy hovoríte, že ak je to takto, tak sa ten budúcoročný deficit v podstate zvyšuje a nie znižuje. Čo by to znamenalo? To, že celkový deficit rastie, môže signalizovať, teda, že tam nie je konsolidácia, ale to, či vláda konsolidovala alebo nie, je oveľa komplikovanejšia otázka, pretože na ten deficit vplývajú dočasné faktory a čo je dôležité, čo aj hovoria výdavkové limity, že treba konsolidovať tých 0,5% tak, aby sa trvalo zlepšili verejné financie o tých 0,5 HDP, čo je nejakých 650 miliónov eur. Čiže tam sa rozlišuje, či niektoré príjmy alebo výdavky sú dočasného charakteru a ako sa vlastne trvalo zmenia tie verejné financie. A keď vychádzame zo samotného materiálu, ktorý pripravilo Ministerstvo financií, rozpočtový plán pre Brusel, tak tam tvrdí, že tento rozpočet vôbec nezlepšuje dlhodobú držateľnosť, ten trvalý stav verejných financií a požiadavka výdavkových limitov je práve to percenta, takže tam hneď vidíme, že vlastne výdavkové limity nie sú naplnené, aj keby boli platné tie aktualizované. K tým výdavkovým limitom sa ešte dostaneme, ale iba, či to správne chápem, v podstate aj keby sme tam tú energopomoc mohli zarátať, tak to nemôžeme nazývať konsolidáciou, pretože ide iba o jednorázové nejaké opatrenie a nezlepšuje to stav verejných financí dlhodobo. Áno, presne tak, vydavkové limity v zásade vytvárajú priestor na akúkoľvek úroveň jednorázových potrebných opatrení, ktoré sú vyvolané krízou, takže vôbec sa nepozerajú na výšku energopomoci. Nová vláda ešte v tomto roku stihla aj celkom slušne zvyšovať výdavky tohto ročného rozpočtu. Spomeniem napríklad vianočný príspevok pre dôchodcov vo výške 300 eur, ale takisto napríklad aj tá nová energopomoc na túto zimu je vo výške viac ako miliardy, čo aj hovorí samotná ministerka Saková, že nie je adresná pomoc, ale vzhľadom na nedostatok času ju nevedeli spraviť adresne. Nie je potom budúcoročné zníženie deficitu, ak teda môžeme hovoriť o nejakom znížení len na oko, ak zvyšujeme koncom tohto roka ešte tohto deficit? Tam tá energopomoc bola myslená pre budúci rok, že teda bude naďalej plošná a naďalej budú zmrazené vlastne ceny energií, čo krátkodobo vyvolá pokles inflácie, ale vlastne s tou infláciou budeme len dlhšie žiť, keďže budeme musieť v nejakom bode prejsť na trhové ceny energií. Ako hovoríte, máme tu v tom poslednom mesiaci nezdravý trend, kedy to, že v tom deficite vznikol priestor práve v tej energopomoci, pretože predchádzajúca Hegerová vláda vynegociovala túto výnimočnú vec, že nám teda Európska únia preplatí energopomoc a zároveň tie ceny energii neboli až tak vysoké, ako boli obavy, tak vznikol tam vlastne priestor pre ušetrenie tento jednorazový priestor a on bohužiaľ sa prejedá bežnými výdavkami, ako sú spomínané 13. dôchodky. Takže vlastne dochádza k tomu, že zatiaľ, čo v tom deficite, tá trvalá časť toho deficitu ku koncu Hegerovej vlády bola nejakých 3,8% HDP, z toho celkového 5,4%, ktoré sme vtedy ku koncu maja predpokladali. V rámci uranickej vlády tá trvalá časť narastla na 4,2%, kvôli tomu, že parlament tam prijal tú mimoriadnú valorizáciu dôchodkov v lete, v lete rovne nerátal rozpočet. A teraz v decembru tá trvalá časť narastla ešte viac, o 4,6% HDP, takže takmer miliarda sa ako keby prejedla vlastne z toho, že tú energopomoc sme mali menšiu, menej zaťažujúcu ten deficit, ako sa na začiatku plánovalo. My sme od začiatku hovorili, že áno, je krízová situácia, je tu priestor pre jednorazové výdavky, pre tú energopomoc, ale keby náhodou nebola potrebná, tak automaticky sa má ušetriť. Pretože ten trend dočasné opatrenia premieňať na trvalé je veľmi zlý pre budúce zdravie verejných financií. Čiže vlastne neušetrili sme tie peniaze a dali sme ich na jednak valorizáciu a na konci teda aj tie vianočné príspevky a tým sa zvýšil deficit. S tým, že tá mimoriadná valorizácia, tam sa ešte dá povedať, že bolo to len predsunuté z januára na leto, čiže dajme tomu, že nezvyšovala trvalú úroveň tých výdavkov, ale tie 13. dôchodky sa dajú pokladať ako prechod na nové plné 13. dôchodky, čiže to sú bežné trvalé výdavky, ktoré budú proste v každom roku vyššie. Minister financí Ladislav Kamenický hovorí, že dlh začne klesať až neskôr. Prečo nereaguje hneď, ako sa začne znižovať rozdiel medzi príjmami a výdavkami? Takto. On hovorí, že tak ako sú ciele rozpočtu na budúce roky, ak by boli naplnené, tak v prvých rokoch ešte dlh stúpa. A naozaj by bolo ťažké ho hneď zastabilizovať. Tie ciele sú také, že rozpočet hovorí, že s deficitom pôjdeme dole z tých vyše 6% úrovní, pôjdeme k 4% v roku 2026 a verbálne ešte ministerstvo financí hovorí k 3% v roku 2027, čo je podľa nás rozumná trajektória, keďže ku koncu toho obdobia, síce až ku koncu, ale aspoň ku koncu toho obdobia dochádza k stabilizácii dlhu. Ak by sme chceli stabilizovať dlh hneď, tak by sme museli vlastne prejsť k tým deficitom okolo 3%, lebo tam v prípade Slovenska dochádza k stabilizáciu dlhu. A to by mohlo byť relatívne ťažké z roka na rok znižiť deficit z tých úrovní okolo 6% na 3%. Čiže trajektória ako keby načrtnutá je v poriadku. Problém je, že štátny rozpočet vôbec neobsahuje opatrenia, ako dosiahnu túto trajektóriu. V tom roku 2025 chýba 1,5 miliardy, v roku 2026, a to je čisto podľa čísel ministerstva financií, oni to priznávajú v tom rozpočte, chýba 2,3 miliardy a zároveň vidíme, že de facto v tom prvom roku, tej načrtnutej trajektórii, tie ambície vôbec nie sú konsolidačné. Čiže oni ako keby ani tie ďalšie roky výhľadovo nerozpočtujú žiadne šetrenie, ktoré je potrebné. Rozpočtované nie nakreslený, je nakreslený stav, ako by tie deficity mali klesať. Ministerstvo financí hovorí, že ešte v takom krátkom čase nemohlo prísť s opatreniami pre tie budúce roky, čiže dá sa tam možno vnímať tento argument. Na druhej strane pre nás je dôležité, že ani pre ten prvý rok pre ten budúci rok nedochádza k zlepšovaniu dlhodobej udržateľnosti verejných financií, tak ako to vyžadujú výdavkové limity. Ešte sa vás pýtam na tú výšku dlhu, respektíve klesanie toho dlhu. Prečo to je tak, že pokiaľ nám deficit neklesne pod nejakú úroveň, tak na Slovensku ten dlh nezačne klesať. Pretože ten deficit automaticky znamená zvýšenie dlhu, čiže ten dlh sa zvyšuje o úroveň deficitu a tie deficity sú jednoducho príliš vysoké, aby mohlo dôjsť pri nejakom normálnom ekonomickom raste a nejakej normálnej úrovni inflácii k tomu, že by nám ten dlh na HDP začal klesať. Čiže my musíme ísť vlastne s tými deficitmi na úroveň okolo 3%, aby ten dlh začal byť stabilizovaný, pri tom, aké sú rokové sádzby, aká je výška dlhu. Vy ste už spomenuli výdavkové limity, ktoré majú zabraniť tomu neudržateľnému míňaniu verejných prostriedkov. My sme sa k ním zaviazali aj v pláne obnovy a teda vláda by mala na ne pri tvorbe rozpočtu prihliadať. Nové limity sa vypočítavajú na každý rozpočtovaný rok, teda rozpočtová rada ich vypočítava a takisto aj do 60 dní po schválení programového vyhlásenia novej vláde keď vláda schválovala tento rozpočet na rok 2024, tak nové limity ešte neboli na svete a posledné schválené parlamentom boli z februára tohto roka. Riadila sa vláda pri tvorbe rozpočtu aspoň nimi? Ako je objektívne veľmi komplikované splňať tie limity z februára tohto roka, pretože oni v sebe neobsahujú Tie legislatívne opatrenia zdedené. K ktorým ktoré... došlo vlastne od toho februára. Presne tak, do vyhlásenia programového vyhlásenia vlády. Čiže tie nové limity, ktoré sme minulý týždeň poslali do parlamentu. Čiže už máme nové, ako keby. Ale neboli ešte schválené, Áno. ale teda tie vypočítané nové limity, ktoré sme poslali do parlamentu, už v sebe majú férovo vypočítaný, zdedený stav legislatívny k tomu dňu programového vyhlásenia vlády, kde to znamená, že napríklad v tom roku 2024 prichádza k zvýšeniu výdavkových limitov o 2,8 miliardy eur a v roku 2025 o 3 miliardy eur, čiže je to také zreálnenie výdavkových limitov ku dňu programového vyhlásenia vlády. Tým, že vláda v útorok prijala lex konsolidáciu, ktorá v sebe má navýšenie daní, tak vlastne navýšenie daní automaticky dovoluje vláde ešte viac zvýšiť výdavky, keďže tie výdavky budú prefinancované týmito daňami. Tam len výdavkové limity opätovne rozlišujú to, ktoré navýšenie daní je trvalé a dajú sa voči tomu zdvihnúť trvalé výdavky a ktoré je len dočasné. Vieme povedať, ktoré z tých opatrení v rámci zákona Lex Konsolidácia trvalo vedia zlepšiť stav verejných financií, ktoré sú len také krátkodobé? Zvýšenie daní vo všeobecnosti znamená trvalé zlepšenie tých príjmov, ale v tých opatreniach sú také nezvyčajné zvyšovania príjmov. Takéto najviac nezvyčajné je zníženie sadzby do druhého piliera, ktoré síce znamená, že sociálna poisťovňa momentálne bude mať vyššie príjmy, keďže viac sa bude platiť do prvého piliera, ale zároveň bude mať povinnosť vyplácať v budúcnosti vyššie dôchodky. Takže nie je to trvalé zlepšenie, keby sme brali len tie vyššie príjmy dnes, tak by sme nadhodnocovali pozitívny stav sociálnej poisťovne, pretože v tom by sme nemali tie povinnosti platiť viac na budúce dôchodky a tým pádom metodika hovorí, že máme abstrahovať od zmien legislatívnych zmien, čo sa týka druhého piliera. To je hneď položka 365 miliónov eur podľa ministerstva financií. Ďalšia vec, ktorá bola navrhnutá ako trvalá navýšenie sadzby zdravotných odvodov, tak parlament, pre, zamestnávateľov, to, pre zamestnávateľov. Tak parlament to pozmenil pri hlasovaní o lex konsolidácii tým, že toto zvýšenie bude platiť len do roku 2027. Čiže opätovne je ťažké prichádzať s trvalými výdavkami, keď financovanie máme len do roku 2027. Ďalej tu máme taký štandardný jednorázový príjem, ako je ten solidárny príspevok od Slovnaftu. A takisto tu máme regulovaný odvod pre banky, kde vláda hovorí o tom, že banky začne dodatočne zdaňovať 30% a tá sadzba postupne bude vyklesávať na 15%. A opätovne to je len do roku 2027 a potom tá sadzba bude nula. Čiže je tu veľa tých príjmov, ktoré sú špecifické, nie je to ako napríklad zvýšenie DPH alebo zvýšenie daní z príjmu, ale sú tak všelijako podmienené a tým pádom nemajú taký pozitívny, trvalý efekt na zvýšenie príjmov štátu do budúcnosti. No a proti tomu vláda však navyšuje trvalo výdavky a najväčšia položka je ten plný 13. dôchodok, ktorý nie je navýšený napríklad len do roku 2027, tak ako príjmy, ale je navýšený trvalo. A tým pádom tu vzniká to, že vlastne ten rozpočet znamená len dodatočné zaťaženie, zhoršenie toho dlhodobého zdravia verejných financií, len sa mu proste dlhodobo tá situácia zhoršuje, čiže smerujeme opačným smerom, ako by sme mali. Keď sa ešte vrátime k tým výdavkovým limitom, vy ste hovorili, o koľko tie novo vypočítané sú vyššie. Ak porovnáme tú výšku tých výdavkových limitov s tým, koľko chce vláda minúť vzhľadom na ten návrh rozpočtu, aký je tam rozdiel? Áno, ten postup je potom taký, že keď parlament schváli ten zdedený stav, tie výdavkové limity úvodné, ktoré sú počítané k programovému vyhláseniu vlády, tak potom, keď robí daňové zmeny, ktoré sú schválené v parlamente, tak ako to nastalo v útorok, tak mala by nás formálne požiadať o aktualizáciu, o navýšenie týchto výdavkových limitov. Zatiaľ nás vláda nepožiadala, ale my už sme spravili prvotné výpočty a tam sa ukazuje, čo nie je prekvapením, že rozpočet by nesplňal takýto odhad aktualizovaných výdavkových limitov práve z toho dôvodu že máme tu veľa príjmov, ktoré sú dočasného charakteru a voči tomu sú výdavky, ktoré sú trvalého charakteru. Čiže napríklad, ak by sa spravil len ten daňový balíček a nespravili sa voči tomu trvalé značné trvalé navýšenie výdavkov, tak tá situácia by bola samozrejme iná. Viem, že ešte nemáte vypočítané tie aktualizované výdavkové limity vzhľadom na to, čo sa stalo tento týždeň v parlamente a teda, že sa prijal zákon LEX-konsolidácia. Vieme ale možno povedať nejak tak približne, že okolko tie výdavky, ktoré si nastavila vláda, presahujú to, čo by im výdavkové limity dovolili? Dá sa vychádzať z čísel ministerstva financie, ktoré sú v práve v tom rozpočtovom pláne, kde teda počíta, že rozpočet nejako nezlepšuje dlhodobú udržateľnosť, hoci výdavkové limity by ju mali zlepšiť o 0,5% HDP a zároveň pri tom výpočte tej dlhodobej udržateľnosti tá dlhodobá udržateľnosť, ako ju počíta Ministerstvo financií, tak to zniženie sadzby do druhého piliera ju zlepšuje o 0,4 zatiaľ čo metodika pri výdavkových limitoch hovorí, že mali by sme sa neutrálne pozerať na takéto opatrenie a tým pádom vlastne tá medzera je okolo 0,9 čisto vychádzajúc z tohto indikátora, čiže nejakých 1,2 miliardy, ktoré by boli vlastne potrebné na to, aby došlo k trvalému zlepšeniu verejných financí od toho 0,5%. Čo sa môže stať, ak limity nebudú dodržané? Lebo ja už som to spomenula, že sme sa k ním zaviazali aj v pláne obnovy a je to jeden z milníkov. Treba na začiatku povedať, že limity boli prijaté ako hlavný rozpočtový nástroj, ktorý máme, aby sme z roka na rok postupne ozdravovali verejné financie bez toho, aby to pôsobilo príliš negatívne na ekonomiku. Lebo máme tu aj tzv. dlhovú brzdu, ale tu sme videli, že ak tá dlhová brzda požaduje náhle vyrovnaný rozpočet, tak to naozaj pre ekonomiku môže byť veľmi negatívne a my sme takisto neodporúčali vlastne z takýchto 6% deficitov za rok prejsť k vyrovnanému rozpočtu. O to viac by sme si mali vážiť a používať práve ten koncept vydávkových limitov, ktoré takýmto relatívne miernym dávkovaním o pol percenta HDP by dokázali uzdraviť naše verejné financie postupne, čiže takým spôsobom, aby to ľudia negatívne nepocítili. Tým, že ich nebudeme sa podľa toho správať, podľa toho rozpočtovať, tak si len ďalej zhoršujeme tú situáciu do budúcnosti. Čiže tie výdavkové limity len nastavujú také férové zrkadlo, že pozrieme sa na ten rozpočet a vypočítajme, koľko naozaj trvalo zlepšuje verejné financie. A tu vidíme, že tento návrh rozpočtu aj podľa údajov ministerstva financií trvalo nezlepšuje verejné financie. To znamená, že by prešiel ďalší rok, ktorý by sme nevyužili na to postupné zlepšovanie zdravia verejných financií a to len zvyšuje pravdepodobnosť, že by tu mohlo dôjsť k náhlej zmene, náhlej požiadavke napríklad z titulu ťažšieho prefinancovania, drahšieho prefinancovania, znižovať ten deficit oveľa rapidnejšie, kde už by sa nedalo vlastne ochrániť ekonomiku občanov firmy pred tým negatívnym vplyvom. Taký ten extrémny, extrémnu situáciu sme videli v minulosti napríklad v Grécku. Čiže ide o to zamedziť tomu, aby v nejakom momente nám finančné trhy buď nepožičiavali, požičiavali veľmi draho a vyžadovali oveľa väčšie, vyššie tempo znižovania deficitu, ako by pre ekonomiku bolo zdravé. Samozrejme, s výdavkovými limitmi súvisí aj to, že my sme to slúbili, vlastne tento hlavný rozpočtový nástroj, dať do života v rámci plánu obnovy, a, a aj sme dali vlastne, a aj, aj sme prijali aj, aj sme priali, uh -huh. aj za to peniaze. A vlastne nepoužívanie výdavkových limitov, neplnenie výdavkových limitov by prirodzene znamenalo, že tento cieľ sme nedodržali a to by mohlo znamenať pozastavenie ďalších platieb z Európskej únie a prípadne aj pokutu. Ratingová agentúra Fitch v Slovensku poprvýkrát od roku 2004 znížila rating na A-. A teda to rozhodnutie zdôvodňuje zlým stavom verejných financií, o ktorom sa tu už dlhšie rozprávame, ale aj narastajúcimi výdavkami a teda najmä tou, možno aj povedať, že v úvodzovkách konsolidačnou stratégiou vlády, Očakáva, že teda vláda nedokáže v priebehu najbližších rokov nejak stabilizovať ten náš dlh, ktorý tak podľa nej prekoná hranicu 65% HDP do roku 2027. Čo zhoršený rating pre krajinu znamená? Samozrejme, znamená to, že investori budú si žiadať vyššie úroky na to, aby nám požičali. Tieto vyššie úroky potom vytláčajú iné výdavky, ktoré by mohla vláda mať, napríklad výdavky do zdravotníctva, do vzdelávania. Lebo nebude mať na to vlastne peniaze. Áno, keďže väčšiu často, stále väčšiu a väčšiu časť toho rozpočtu bude dávať práve na splácanie štátneho dlhu. Financovanie slovenského dlhu je závislé od bankového sektora. Môže ho nejak ohroziť fakt, že vláda, my sme to už hovorili, dodatočne zdaňuje banky? Áno, vo všeobecnosti tá konsolidácia, ktorá medzinárodne bola dlhodobo úspešnejšia, je väčšinou taká, ktorá trochu viac čerpá zo znižovania výdavkov ako zo zvyšovania príjmov a zároveň čo sa týka príjmov, tak tam sa neodporúča až tak zvyšovať priame dane, dane za aktivitu, čo sú okrem daní z príjmu aj odvody. A tu vlastne vidíme, že práve sa zvyšujú tie priame dane pre banky, čiže to môže znamenať napríklad, že budeme menej atraktívnym prostredím pre banky, aby tu zvyšovali svoj kapitál, ktorý vlastne čerpajú z nerozdelených ziskov. A čím majú viac kapitálu, o to viac potom môžu uverovať ekonomiku. Keďže ekonomický rast vo všeobecnosti, keď nemáme silný kapitálový trh, čo nemáme, vo všeobecnosti v Európe nemáme, na Slovensku už vôbec nemáme, tak vlastne ten rast sa financuje práve prostredníctvom bank. A ak banky nebudú ochotné tu nechať dostatočný veľký objem kapitálu, keďže je tak zdanený, tak to môže znamenať, že budú ochotné menej požičiavať, menej budú mať prostriedkov pre pôžičky a to by mohlo v nejakom momente pribrzdiť ekonomický rast. Vláda opakovane tvrdí, že... A teda vraj sa na tom zhodla aj so sociálnymi partnermi na tri partite, aj keď niektorí z tých sociálnych partnerov tvrdia, že s rozpočtom ako takým nesúhlasili, pretože si ho ani nestihli nejak lepšie preštudovať vzhľadom na krátkosť času. Tak vláda hovorí, že je lepšie ho aj tak prijať, ten štátny rozpočet, ako vystaviť Slovensko rozpočtovému provizoriu. Je to naozaj tak? Ako vo všeobecnosti áno, je lepšie mať rozpočet ako rozpočtové provizórium. Problém je, že tento návrh rozpočtu Nezlepšuje tú dlhodobú udržateľnosť verejných financií, čiže tu je tá otázka komplikovanejšia, ako ju zodpovedať. Vieme povedať, že ak by bolo rozpočtové provizórium, tak určite na začiatku by to nemal byť pre ekonomiku taký problém, pretože vlastne sa používa rozpočet z tohto roku, kde bolo veľmi veľa alokovaných prostriedkov práve pre tú energopomoc. Takže ak by rozpočet mohol byť lepšie pripravený tak, aby trvalo ozdravoval verejné financie, keby sme mali trochu viac času a schválili takýto lepší rozpočet v januári, tak možno by to mohla byť zaujímavá myšlienka. Toľko predseda Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Jan Tóth. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Ak by ste sa chceli dozvedieť viacej o rejtingu Slovenska, ktorý sme spomínali, a teda aj o tom, čo pre krajinu znamená, ak sa zníži, odporúčam článok kolegu Jozefa Tvarcíka. Link na ne potom priložím aj do popisu tejto epizódy. Počúvali ste Index, ekonomický podcast denníka ZME, ktorý každý týždeň vo štvrtok nájdete vo všetkých podcastových aplikáciách, ale aj na webe denníka ZME. Som Eva Frantová a na tvorbe podcastu spolupracoval aj Marek Franko. Touto časťou sa s vami na tento rok lúčim. Budúci týždeň si dávame od ekonomiky na chvíľu pauzu a počujeme sa opäť 4. januára. Ak by ste mi zatiaľ chceli poslať vaše námety alebo ste v podcaste našli chybu, pokojne sa mi ozvite na podcast index to je na dnes všetko. Želám krásne sviatky a počujeme sa v novom roku. Ak práve počúvate tento podcast cestou do firmy, viete, čo to znamená podnikať. V biznis prostredí sa pohybujete už dlho. Viete, že každá vaša proaktivita sa snaží zlepšiť procesy nielen pre seba, ale aj pre vašich zamestnancov. To je jediná cesta, ako priniesť ostatným niečo prospešné. Vy ste človek profesionál. My sme proklienskí a prinášame vám ponuku služieb pro biznis, aby sme vám uľahčili podnikanie. Spájame to ľudské v nás aj v biznise. Orange.